Ďakujem ti, Pane Ježišu Kriste, ďakujeme ti, kráľ kráľov, za možnosť byť, Pane, zapísaný v knihe života. Ďakujeme ti, Otec, za závdavok Svetého Ducha. Oče, ďakujeme za nádej, ktorá je vdýchnutá do nás. Ďakujeme za dar viery, ďakujeme za Tvoje slovo a za tento čas, keď si nás oddelil pre to, aby sme s Tvojim ľudom nasluchali Tvojmu duchu. Veď nás, Pane, že nám na besiedke, aťkej, deťom, aby prežili Tvoj dotyk, náplnenie, povzbudenie viery, Pane, aby púšťali korene do tvojho slava, do církvi v mene Ježíš. Ale takisto my, ved nás, Otče, požnaj tento čas. Amen. Amen. Slava pánovi, bratia a sestry. Teda budeme sa dívať do Evanelia podľa Lukáša do 23. kapitoly. Teda Lukáš, 23. kapitola od verša 33. Lukáš 23, verš 33 a poprosím, môžeme sa postaviť v k Božiemu slovu. Teda evangelista Lukáš zaznamenáva tieto odalosti takto. A keď prišli na miesto zvané Lepka alebo umrlčia hlava, tam ho ukryžovali, aj tých zločincov, jedného po pravej a druhého po ľavej strane. A Ježiš hovoril, otče, odpusť im, lebo nevedia, čo robia. A deliaci jeho rúcho hodili oň los. A ľudia stáli a dívali sa. A posmievali sa mu s nimi aj pohlavári a hovorili, iným spomáhal, nech spomôže sám sebe, ak je on Kristus, ten vyvolený Boží. Aj vojaci sa mu posmievali prichádzajúc a odsud mu podávajúc a hovorili, ak si ty ten kráľ židov, spomôže si. A bol aj nápis napísaný nad ním písmom gréckým, latinským a hebrejským. Toto je kráľ židov. A jeden z tých povesených zločincov sa mu rúhal a hovoril, či nie si ty, Kristus? Spomož sám sebe i nám. A ten druhý odpovedal, karal ho a riekol, či sa ani ty nebojíš Boha, pretože si v tom istom odsudku? A my, pravda, spravodlivo, lebo berieme hodnú odplatu za to, čo sme páchali, ale tento neurobil nič zlého. A povedal Ježišovi, rozpomeň sa na mňa, pane, keď prídeš vo svojom kráľovstve. A Ježiš mu povedal, Amen ti hovorím, dnes budeš so mnou v raji. A bolo okolo 6. hodiny a postala tma na celej zemi a trvala až do 9. hodiny. A slnce sa zatmilo a chrámová opona sa roztrhla cez poli. A Ježiš zvolal veľkým hlasom a povedal, Otče, do tvojich rúk kladiem svojho ducha. A keď to povedal, vypustil dušu. A keď videl stotník, čo sa stalo, oslavoval Boha a povedal, tento človek bol skutočne spravedlivý a všetky tie zástupy, ktoré sa boli zišli k tomu divadlu, vidiac, čo sa stalo, všetci sa byli do prs a vracali sa späť do mesta. A všetci jeho známi stáli zďaleka i ženy, ktoré následujúco boli, prišli s ním od Galilé a díval sa na to. Amen. Amen. Môžeme si sadnúť. Slava pánovi za slovo Božie. Slava pánovi. Takže udalosti Veľkého piatku, niečo, čo myslím, že aj z takej kultúry a povahy, z náboženskej povahy národa poznáme, máme informácie. Viem, že Pán Ježiš Kristus zomrel na kríži. Slava pánovi, že to vieme. A začnem tým, ako Pán Ježiš Kristus v 16. kapitole Evangelie podľa Matúša hovorí Petrovi, toto ti nezjavilo telo a krv, ale môj otec, ktorý je v nebesiach. Pamätáme si, že mu to povedal na to, ako Peter svedčí na otázku Ježišovi. A vy ma za koho pokladáte. A viete, že Peter povedal, ty si Kristus, syn živého Boha. Ježeš mu na to, to je tak dôležité, čo mu povedal. Toto ti nezjavilo telo a krv. Inými slovami povedané, toto si nepočul od starých rodičov, ako dnes mnohí ľudia. Toto nehovoríš preto, že si to počul od starých rodičov, lebo stále, eh, odkaz starých rodičov je dôležitý, aj náboženský. Ale toto ty hovoríš nie preto, že ti to povedali starí rodičia, alebo preto, že si z náboženského národa, alebo preto, že si videl nejaký film, ale preto, že ti to otec zjavil osobne. Sláva Bohu. To je tak dôležité, aby sme vedeli, že mená práve tých ľudí sú zapísané v knihe života, ktorým to otec osobne zjavil. Takže ako sa poznáme, tak viem, že otec vám osobne zjavil, že Kristus je syn živého Boha. Amen? Aké je dôležité, mať to hlboko v sebe zapísané, že Amen je to tak. Môj spasiteľ je syn živého Boha, ten, ktorý prišiel zjaviť Otca a jeho lásku. Takže tu sme čítali niekoľko veršov, ktoré nám ukazujú na to, čo sa dialo s ním na Veľký piatok. A Pán Ježiš Kristus už dopredu vedel, čo sa stane. On neprišiel bez toho, že by bol o tom informovaný. Veľmi presne vedel, čo sa stane. Však, aj to hovoril učeníkom na viacerých miestach, že syn človeka musí byť vydaný do rúk k zákonníkom, farizeom, ktorí, ktorí ho vydajú rimanom, a on bude zabitý a v tretí deň stane zmrtvý. Všetko vedel, presne ako bude. Predsa sa modlil v gecemanskej záhrade. odčených sa nie moja, ale tvoja voľa stane. To je dôležité, že on vedel už od začiatku, čo je Božia voľa. Už od začiatku mal víziu, ale prišla Ťažká situácia, zlomová situácia, kedy on hovorí, ak je možné, odním odo mňa tento kalich, to, čo mi je určené. Ja veľmi dobre poznám tvoju voľu, otče, ale zober to odo mňa, ak je to možné. A otec zrejme odpovedal to, čo sa stalo. Povedal, nie, toto je tá cesta, ktorá je daná. Pre ľudí, pre nás, ktorí sme tu v Trebišove, aby boli spasení, aby nezahynuli na veky. A na to Ježiš povedal, nech sa nie moja, ale tvoja vôľa stane. Čiže on nepovedal nepoznám, aká bude tvoja voľa a nech sa stane, ale on presne vedel, aká bude a nech sa stane. Rozumieme? Že to je pôlanie Božie pre každého z nás, aby sme vedeli, čo sa stane. Aby sme mali prorocké vanutie Svetého Ducha v našom živote a tak, aby sme boli pripravení, tak ako Pavol však povedal, ja viem, že už Efežon v 20. kapitole skutkov Apoštolov hovorí, ja viem, že už neuvidíte moju tvár, nikto z vás. A všetci sa pustili sa do plaču. On presne vedel, čo bude. Peter takisto vedel, kedy príde jeho koniec. Nielen, to vedeli, kedy príde ich koniec, ale aj čo ich čaká. Pretože tam bol prorocký duch. To je tak dôležité, aby sme boli vedení duchom v našom živote. Preto, lebo nám otec osobne zjavil Ježiša Krista. Nielen preto o ňom hovoríme, že je spasiteľ sveta, že sme to niekde počuli či čítali, ale pretože sa nám zjavil. Amen. Zjavil sa ti kráľ, kráľov, zachránil ťa, odpustil ti hriechy, tak je to pre nás táto informácia. Teda pán Ježiš od začiatku vedel, aká je vôľa otca. A tak tu vidíme na kríži, ako komunikuje kráľ kráľov a z tej komunikácie veľmi veľa božieho života môže a má prísť k nám. Teda v 34. verši sa modlí Ježiš, poprosím, 34. verš vysvietiť. Z 23. kapitoly Lukáša. Dva, Lukáš 23, verš 34. A teda Ježiš hovoril, otče, odpúzdim, lebo nevedia, čo robia. A to, čo som vnímal, keď som sa modlil za dnešné poslovstvo, bolo, že je dôležité zdôrazniť modlitbu pána Ježiša. Že je dôležité zdôrazniť jeho príhovorí. Teda Ježiš sa takto modlil. Otče odpúzim, lebo nevedia, čo robia. A ja som veľmi vďačný za túto modlitbu. Som veľmi vďačný za charakter Ježišovho srdca, za charakter Božieho srdca, ktorý nám ukazuje táto modlitba. Otče odpúzim, lebo nevedia, čo robia. Keď sa Ježiš modlil, modlil sa podľa Otcovej vôle. Jeho všetky modlitby boli vyslyšané všetky modlitby boli vyslyšané, ešte aj tá v Getsemanskej záhrade, lebo on povedal, ak je možné. A potom bol ochotný sa podriadiť po komunikácii s otcom. To znamená, že on nikdy nezrešil, nikdy sa nemodlil mimo. Rozumieme? Jeho každá modlitba bola vyslyšaná, pretože to bol syn Boží, syn nebeského otca. Takže keď sa modlil, otče, odpúzim, lebo nevedia, čo robia, tak čo sa stalo? Aká bola odpoveď Božia? Otezím odpustil. Otec im skutočne odpustil. Lebo Ježiš sa tak modlil. Ježiš sa modlil, otče, odpustím, lebo nevedia, čo robia. To je najdôležitejšie posolstvo pre nás. Lebo bez naplnenia tejto modlitby, bez toho, že by sa tá modlitba dotýkala života každého z nás, by naše mená neboli zapísané v knihe života a nedošli by sme do väčšnosti života keby táto modlitba nepatrila každému z nás. Viete, že v, teda v 17. kapitole Evangelia podľa Jana Pán Ježíš sa tam modlil. Viete, ako modlitbu? Veľkňaská modlitba. A on hovorí, neprosím len za týchto, ale aj za tých, ktorí pre ich slovo uveria vo mňa. Však Ježiš povedal svojim učeníkom, že duch pravdy vás uvedie do každej pravdy. Ale nielen tých učeníkov, ale aj nás dnes. Je to tak? A tak keď sa Ježiš modlí, oče odpúzim, lebo nevedia, čo robia, môžeme vidieť prorocký rozmer tejto modlitby. Rozumieme, že myslel aj na nás. Otče, odpúzim, lebo nevedia, čo robia. To je tak dôležité, že pre túto modlitbu sme dnes tu. Že sa tak modlil. Odpúzim oče, lebo nevedia, čo robia. A jeho modlitba bola vyslyšaná. Preto je príchod do Nebeského kráľovstva možný. Tak ako Židom hovorí že viete svetostánok v starom zákone, viete, kto ho dostal rozkaz stavať, nie? Kto? Môžiš. A spolu s Izraelitmi ho postavili. A tam prístup do Svetyne Svetých, čo bola tá tretia časť toho svetostánku, nie? Tam, kde bola truhla zmluvy, a Božia prítomnosť na truhlo zmluvy, tak tam bol vstup cez oponu, ktorá potom ako Ježiš odišiel z tela, bola roztrhnutá na dvoje. Áno, cez udalosti Veľkého piatku. A písmo hovorí, že nám takouto oponou sa stalo jeho telo. Čiže jeho telo bolo zlomené preto, aby my sme mohli vojsť do Božej prítomnosti. Jeho telo bolo zlomené, preto lámeme tú oplátku. <kým> preto je lámaný chlieb. Preto Pavol píše v 11. kapitole 1. listu Korintianom, čo dnes si budeme pripomínať pri Sviatosti Večeri Pánovej, že jeho telo sa láme za vás, lebo bolo zlomené, lebo sa stalo tou oponou roztrhnutou na dvoje, aby sme cezeň prešli do Božej prítomnosti. A vďaka krvi Kristovej, iba s krvou Kristovou tam môžeme ísť. A krv Kristova s nami pôjde, ak sme tú modlitbu nechali, aby spôsobila v našom živote zmenu. On sa modlí, oče, odpúzim, lebo nevedia, čo robia. Stojíme o túto modlitbu, aby patrila nám. Stali sme o túto modlitbu. Už prišiel ten okamih, rozhodnutia do nášho života? No, viem, u mnohých z vás, že áno. To je najdôležitejšie, aby v našom živote bola Božia odpoveď, odsva odpoveď na túto modlitbu. Otče, odpúzim, lebo nevedia, čo robia. To je najdôležitejšie posolstvo pre ľudí vôbec. Aby sme im to vedeli dať tento odkaz, že to patrí aj im. Otče, odpúzim, lebo nevedia, čo robia. Pretože ľudia bez Boha sú duchovne slepí, písmo hovorí, nevidia. Majú mŕtvého ducha, tak potrebujú, Bože, odpustenie, odcovo odpustenie. Potrebujú dar pokáňa, potrebujú vidieť svetlo, potrebujú zažiť Krista, potrebujú osobné zjavenie Ježiša Krista. Ak nebol takýto okamih modliby v mojom alebo v tvojom živote, tak v môj už bol. Ale ak nebol v niekom z vás, tak je podstatné sa k tejto modliby dopracovať. Pane, už nechcem žiť bez teba. Pane, chcem žiť s tebou. Robím toto rozhodnutie že chcem prejsť cez oponu do Božej prítomnosti a chcem tam žiť už stále. Amen. Z Božej prítomnosti sa neodchádza, lebo do Božej prítomnosti nejdeme na návštevu. Tam ideme na veky. Rozumieme? Nemôžeme k Bohu prísť a potom odísť na chvíľku. nie je tak. Že nie je to dovolené, že cez Božiu oponu, cez tie Kristovo telo vôjdeme ku kráľovi kráľov, vzťahu s ním a potom vidíme preč a potom sa zase vrátime my keď sme boli určení pre Božiu prítomnosť, tak sme pre ňu naveky. Božia prítomnosť je už potom v nás. Cez Ducha Svätého. Amen. Duch Svätý je v nás. A nie je nám daný na chvíľku, ale navždy. Nám je daný. Takže je dôležité toto vedieť, že už Pán Stvoriteľ má na nás vlastnícke právo. A toto vlastnícke právo nám určuje vlastnícke práva. My sme sa stali vlastníkmi Božích slibov, vlastníkmi dedičstva Božieho. Vlastníkmi Kristovho dedičstva, sláva Bohu, on nesol trest za náš pokoj, aby sme mali pokoj v zmierení s Bohom, aby nám boli odpustené hriechy, čo je absolútna podstata našej viery, alebo výsledok našej viery. Podstatný výsledok, že sú nám odpustené hriechy, v ňom máme uzdravenie, oslobodenie, v ňom máme nádej, Amen. v ňom máme posilnenie, v ňom máme ochranu anielov, ktorí sú posielaný slúžiť tým, ktorí majú zdediť spasenie. Čiže aj ne, aj tebe. Amen. Sláva Bohu. Že v Kristovi to máme, v jeho prítomnosti, už keď si raz vošiel cez túto modlitbu, už viac nie je možné ísť späť. To nie je možné. Prečo to hovorím? Pretože z božieho hľadiska to absolútne nie je možné. Pán Ježiš hovorí, Zostaňte po mne, nie? 15. kapitole Evangelie podľa Jana. ako ratolestie na viniči. Zostaňte vo mne. Neodchádzajte preč. Nevzdialujte sa odo mňa. Čo poviete? Že na 73. tam už bolo písané, že ty vytneš každého, kto sa kto cudzoloží odchádzanie od teba. Už tam to bolo napísané. Každého. Čo to znamená? Vytneš. Možno aj, než len možno, ale určite. Aj odstrihneš tú ratolesť. Odrežeš a pôjdu na oheň. Kto sa vzdialuje? Nemôžeme sa vzdialiť od Stvoriteľa. Lebo to je nebezpečné. To je nebezpečné. Ale pri ňom byť je bezpečné. Amen. Pri ňom byť je, v tom je istota viery. Keď sme pri ňom, vzdialiť sa je nebezpečné. Ale byť pri ňom je bezpečné. Tak sa na chvíľku s vami pozriem. Do knihy Prísloví, do posledného verša prvej kapitoly. Teda kniha Prísloví, prvá kapitola, posledný verš. Čo tam hovorí Božia múdrosť? To znamená 1.33, príslovia 1.33. A tam Bože slovo hovorí, ale ten, kto mňa poslúcha, bude bývať bezpečne a bude mať pokoj od strachu zo zlého. Sláva Bohu že keď sme prešli cez túto modlitbu do Božej prítomnosti, odče odpúzim, lebo nevedia, čo robia, tak pre nás platí toto. Ten, kto mňa poslúcha, bude bývať bezpečný a bude mať pokoj od strachu zo zlého. Koľko ľudia sa boja zlého? No mnoho. Aj my by sme sa bali zlého, keby nám Boh nedal pokoj od strachu zo zlého. Tam je napísané, že ten, kto mňa poslúcha, bude mať pokoj od strachu zo zlého. Ľudia majú mnoho strachu. A to je normálne, ale my môžeme zažívať niečo, čo je nadprirodzene normálne. A to je sloboda. To je sloboda v Kristovi, keď sme v Božej prítomnosti. Budeš mať pokoj od strachu zo zlého, že Boh ťa upokojí. Či nie? Určite. Lebo aj podľa listu Filipským tam je napísané, kážu svoju, buďte ustarostení, alebo všetkom s ďakou predkladajte Bohu svoje žiadosti. A potom pokoj Boží. Čo? Pokoj od strachu zo zlého pokoj Boží bude strážiť tvoje srdce, tvoju mysel v Kristovi Ježišovi. Sláva Bohu. Že tak to je. Keď som vošiel cez modlitbu oče, odpúzil mu, nevedia, čo robia a cez Kristovo telo do svetyne svetých, do Božej prítomnosti už viac nemôžem ísť preč. A musím dávať pozor, aby som sa nevzdialil. Aby som neodchádzal a vy tiež, my všetci. Aby sme potom prežívali, že ten, kto mňa poslucha, bude bývať bezpečne a bude mať pokoj zo strachu, od strachu zo zlého. Sláva Bohu, sláva Bohu. Lebo tie útoky tu sú, ale Boh nás dokáže zachovať v pokoji. To je veľmi dôležité. Aj v reálnom ohradení. Takže to je modlitba Ježišova. Modlitba Ježiša Krista, ktorú sa za nás modlil. A tak skúsme tak zamyslieť sa nad sebou a uvedomiť si, vošli sme cez túto modlitbu do Kráľovstva Nebeského. Vošli sme do Božej prítomnosti. Každý z nás. Tak áno, sláva Bohu. Ďakujeme Bohu za to. Za túto veľkú milosť. Ďakujeme Bohu za to. Amen. Ľudia si uvedomujú, za čo majú ďakovať, až keď to naozaj prežijú. Dnes ľudia pozerajú film o Ježišovi Kristovi a o jeho ukrižovaní možno s čipsami na stole a s vyloženými nohami na gavči. Ale keď Kristus bol križovaný, učeníci to tak neprežívali. Rozumieme? Že situácia, v ktorej sme skresľuje vážnosť toho, čo sa stalo a čo sa deje, ale to je stále najvážnejšie zo všetkého vážneho, že Kristus nás vykúpil z mŕtvych. Že hovorí, tvoje meno je v knihe života. Nevzďaluj sa. Prešiel si cestu modlitbu do Božieho kráľovstva. Nevzďaluj sa. Zostaň Božej prítomnosti. Amen. To je dôležitý odkaz Veľkej noci. Slava pánovi, pretože nikto z nás nemá záruku nikde inde, len u stvoriteľa, ako dlho tu bude? Nielen Hanka, že povedala, že už je staršia a že to, čo povedala, hej, o tých zubkoch. Ale o každom z nás to platí. Aj mladé zubky nemusia byť tu dlho. Na zemi. Nielen staré. Nech Boh nás zachová, amen. Nech Boh nás schráni od zlého. Ale tá ochrana je práve v, tom, v tej poslušnosti jemu. Tam je tá ochrana. Ja keď poviem, nech nás Boh zachová od zlého, to nie je tak, že nech nás Boh zachová zlého a my si budeme robiť, čo chceme. Tak toto nie je ale nech nás Boh zachoval zlého v poslušnosti voči nemu. Amen. Dôležitý odkaz Veľkej noci. Teda Kristus sa za mňa za teba modlil na kríži. A Kristus sa aj dnes prihovára za nás. Modli sa. Prihovára sa k Otcovi. Sláva Bohu. Tak sa na to pozrieme, prosím, do 8. kapitoly listu Rimanom. Na ďalšiu modlitbu, ktorá tu je, ktorú potrebujeme vnímať aj teraz cez Veľkú noc a pripomenúť si to, budem čítať v 8. kapitolu listu Rímanom od verša 26 až po 34. verš. Teda Rímanom 8, verše 26 až 34. Takže Božie slovo tam hovorí. A tak podobne i duch spolu pomáha našim slabostiam, lebo toho, čo by sme sa mali modliť, ako sa patrí, nevieme. Ale sám duch sa prihovára za nás nevysloviteľnými vzdychaniami. A ten, ktorý spituje srdcia, vie, čo je mysel ducha, že sa podľa Boha prihovára za svetých. A vieme, že tým, ktorí milujú Boha, všetko spolu pôsobí na dobré. Tým, ktorí sú povolaní podľa preduloženia. Lebo ktorých predzvedel, tých aj predurčil za súpodobných obrazu svojho syna, aby on bol prvorodený medzi mnohými vratmi. A ktorých predurčil, tých aj povolal. A ktorých povolal, tých aj ospravedlnil a ktorých ospravedlnil, tých aj oslávil. Čo teda povieme na to? Ak je Boh za nás, kto proti nám, ktorý to neušetril vlastného syna, ale ho tadal za nás, za všetkých, ako by nám s ním potom i všetkého nedaroval? Kto bude žalovať na vyvolených Božích? Boh je, ktorý ospravedlňuje. Kde kto odsúdi? Kristus Ježiš je, ktorý zomrel a viacej, ktorý aj vstal z mŕtvych, ktorý aj je po pravici Božej, ktorý sa aj prihovára za nás. Sláva pánovi za tento odkaz slova Božieho. Amen. To je tak dobre a správne poznať informácie. Mať správne informácie. Vedieť, ako mám žiť. Božie slovo je svetlo môjmu chodníku, aj tvojmu. Amen. Svetlo je dôležité, nie? Hovoril som tú príhodu o tom človeku, ktorý v noci išiel po byte a nechcel nabúrať do ničoho, lebo bola tma tak dala od seba. Ale dvere boli pootvorené a presne pomedzi ruky mu vošli tie dvere. Takže narazil. Svetlo je dôležité. <sík> to je taký obraz, ktorý nám môže pomôcť, že my potrebujeme slovo Bože, potrebujeme to svetlo, aby sme nenarazili. Amen. Teda keď viem, že som sa dostal do Božej prítomnosti cez modlitbu pána Ježiša Krista, oče odpuzím lebo nevedia, čo robia a je zákaz sa vzdiali od neho, tak to je svetlo, aby som nenarazil. Lebo keď to neberiem vážne, vystiem ruky a môžem naraziť. Ale keď, to, keď nás to vedie k tomu, že sa máme spamätať, to je dobré. Lebo to človek je tak trošku strasie. Ale potrebujeme sa pozúzovať, že dávajme pozor. Dávajme pozor na svoje životy. Pretože to je to najvzácnejšie, čo máme. Amen? Najvzácnejšie, čo nám Boh daroval, zveril, je môj život? Mne? na našich detí ich život. Nás, z každého z nás potrebujeme v múdrosti ho spravovať. Sláva Bohu. Takže tu je napísané, že Duch Svetý prichádza na pomoc našim slabostiam. Ďaká Bohu. Ďaká Bohu. Už počujeme kroky, keď prichádza? Lebo prichádza, nám symbolizuje, alebo nám ukazuje na kroky. Väčšinou z toho fyzického sveta si to tak vieme predstaviť. Keď niekto prichádza, tak počujem kroky. No, pri duchu svetom to prežívame nejak inak asi, alebo určite. Môže to aj tak prežívať, keď Boh niekoho za tebou pošle, svätý duch, aby k tebe hovoril. Ale ty môžeš cítiť, že duch svetý pardon, prichádza na pomoc slabosti. To znamená, že cíti, že sa približuje, že prichádza k tebe a hovorí, som tu, aby som ti pomohol prihovorám sa za teba vzdychaniami nevysloviteľnými. Takže ja keď trošičku mám dôraz pri tejto službe, tak on má nevysloviteľné vzdychanie. To nie je, že trošičku. Rozumieme? To nie je, že je trošičku. To je, to je, srdce revúce, volanie. Tak sa za nás prihovára. Prečo? Lebo tak veľmi mu záleží na mňa a na tebe, lebo o tak veľa ide. Aby ľudia nezahynuli na veky. Nie? Išla informácia. Príde potopa sveta. No a prečo, prečo staviaš tú archu? No. Čo myslíte, čo hovoril? No pravdu. On neklamal. Koľko ľudí uvedlo tej zvesti? Iba on so svojou rodinou. A skutočne všetci zahynuli. Nech nás to ne, nemetie, aj keby ľudia odmietali Krista. Modlíme sa za nich, zvestujeme im Krista, aby nezahynuli podobne ako pri potope. Amen? Môžeme im svedčiť e, slovami, skutkami, modliť sa za nich, lebo Duch Svetý sa prihovára nevysloviteľnými zdychaniami za nás. A záleží mu na ľuďoch, pretože im ide o väčnosť. Takže on sa za nás prihovára, a tu písmo hovorí, že sa prihovára za tých, ktorých Boh predvedel, tých ho aj predurčil, aby boli podobní Ježišovi Kristovi. To sme my, o ktorých Boh dopredu vedel. Amen. On vedel, že naše mená budú zapísané v knihe života, že sa pre neho rozhodneme. On nás predurčil, povolal a ospravedlnil, vyhlásil za nevinných, inými slovami povedané, vyhlásil nás za nevinných. Sláva Bohu, kvôli tej modlitbe, očie odpúzim, lebo nevedia, čo robia. Nás vyhlásil za nevinných. Sú ale niekedy situácie, kedy platí, že očie odpúzim, lebo nevedia, čo robia. Alebo je tam odpustím, aj keď vedia, čo robia. No, ľudia niekedy aj dobrovoľne hrešia, robia zlé. Vtedy je to už veľmi vážne. Ale predsa celkom nevedia, čo robia, lebo vidia iba svojimi očami. Nevidia do duchovného sveta. Keby videli, by to tak nerobili. Niektorí ľudí, ktorí chceli spáchať samovraždu a som im slúžil, tak som sa ich spýtal, skočil by si len tak do vatry, do ohňa? už si niekedy dala ruku do ohňa, aby ti len tak horela? Nie. No a urobil by si to. Ak čo tak bláznivo hovorí, hovoríš, že tam, že chceš ísť do väčšnosti, do väčšného ohňa, kde bude plača a s zubami? Nevedia, čo robia ľudia skutočne, že, že ako veľmi riskujú ľudia bez Krista. O čo im vlastne ide? Myslia si, že... A tri bodky. Čeličo. Si myslia ale my vieme, že čo hovorí slovo Božie. Tam je to svetlo nášmu chodníku. Teda tu je napísané, on neošetril za nás vlastného syna, ako by nám si im všetko nedaroval. Kto bude žalovať na Boží vyvolených? Bohy, ktorý ich vyhlasuje za nevinných, ktorý ich ospravedlňuje. Potrebujeme dávať pozor, aby sme nepadali dobrovoľne do hriechu. Je iné padnúť v slabosti, keď ľudia nezvládnu svoju situáciu a je iné robiť hriech umyselne. Je tak, či nie? Určite musíme dávať pozor na seba aj na iných, varovať ich. Nerob hriech, nevzdialuj sa. A potom, kde kto odsúdi? Kristus Ježiš je, ktorý zomrela viacej, ktorý aj vstala z mŕtvych, ktorý je aj po pravici Bože a ktorý sa aj prihovára za nás. On sa za nás prihovára. Ešte stále sa modlí. Ježiš Kristus sa stále modlí. Teda hovorí Godcovi za nás. Jeho duch sa za mňa prihovára a on sám sa za, sa za mňa prihovára. A za teba tiež aby platilo, že kto zotrvá dokonca, ten bude spasený. Aby som bol medzi tými, u ktorým znie slovo po pravici kráľa. Amen? Čokoľvek ste urobili týmto, mo, jednemu z týchto mojich najmenších bratov, mne ste to urobili. Amen. Aby sme stáli tam. Takže potrebujeme si to stále pripomínať. Áno, stále si to pripomínať. Nedať sa zviesť týmto svetom ľuďmi, ľudia, ktorí žijú bez Boha. Pretože takto bolo aj pri Noemovej arche. Tam bolo množstvo ľudí, ktorí sa nenechali tým usmrniť, ale to nič nemení na tom, že tam sa utopili potom. Takže buďme rozumní. Amen. A rozujme, rozumejme, čo je vôľa pánova. Že Ježiš Kristus sa za nás modlil na kríži a prihovára sa aj dnes. A on povedal, môj dom sa bude volať domom modlitby. Prečo vyzdvihol modlitbu? No, mali by sme rôzne odpovede a stále viac tú odpoveď poznáme. Prečo ju tak, čím viac sa približujeme k Bohu, on nám zjavuje, prečo práve dom modlitby. Ale vieme, že to tak je, že jeho dom je domom modlitby. Takže modlitba aj na tento veľký piatok je vyzdvihnutá. Modlitba. Amen. Nezabudneme na modlitbu. Nezabudneme na modlitbu za nás, za naše deti, za ľudí okolo nás, za nespasených. Nezabudnime mať modlitbu, ako mal aj Štefan, keď ho kameňovali. Veľmi podobnú Ježišovi Kristovi. akú mal? Oče, nepočítaj im tento hriech. Pane, nepočítaj im tento hriech. Lebo bol plný Svetého Ducha, tak sa prihovoril za iných. Keď budeme plní telesnosti, keď budeme vzdialení, ani nám nemusí ísť znám, že by sme sa mali za niekoho prihovárať. Alebo modliť. Možno by sme sa boli schopní aj hnevať na iných ľudí. Ale keď budeme plní Svetého Ducha, tak on v nás bude spôsobovať, že budeme takisto sa prihovárať nevyslo nevysloviteľnými vzdychaniami. To znamená, že z nás samých to nevíde. Ale z Ducha Božieho. On nás naplní vrúcnosťou a zápasom za ľudí, ktorí sú okolo nás. Teda on povedal, môj dom je domom modlitby. A dnes na tento veľko piatkový čas, my to tak zvykneme hovoriť, veľký piatok, tak si to pripomíname, že on hovorí, môj dom je domom modlitby. Nezabudni sa modliť. Modlitba je ako dýchanie. To znamená, inými slovami, dávajme pozor, aby sme sa neudusili bez modlitby ale modlíme sa, prihovárajme sa, približujme sa k Bohu tento deň. Keď budeme sa k večernému stolu, keď budeme dnes spolu v domácnosti a modlíme sa, poďakujeme Ježišovi za to, čo pre nás urobil. Za to, že On sa modlil na kríži aj za mňa, aj za teba. Amen. Ďakujeme Mu za milosť. Ľudia sa modlia a prosia o milosť niekedy, keď už stratia tú, ktorú majú, lebo za ňu neďakovali. Ľudia sa modlia často, potom, keď prosia za milosť, lebo stratia tú, čo majú, lebo za ňu neďakovali. Brali to ako samozrejmosť. Preto je dôležité, aby sme mali vďačnosť. Nie? Ako často máme ďakovať? V písme je napísané, tam, kde je svetlo nášmu chodníku. Ako často máme ďakovať? Tak to písmo hovorí, že je. 5. kapitola, Efeženom 5. kapitola. Vo všetkom ďakujte, lebo to je Božia voľa pri vás Kristovi Ježišovi. Čiže keď neďakujeme, tak neplníme Božiu vôľu. A vtedy sa, strácia, sa stráca v nás vrúcnosť, keď neďakujeme, keď neviadrujeme vďačnosť a vidíme to, čo nemáme a nevidíme to, čo máme. Nevidíme to, čo máme, ale vidíme to, čo nemáme. A nepriateľ ukazuje, ty toto nemáš. A Boh hovorí, koľko toho ty máš? A čo naozaj teraz potrebuješ? nezabudíme pri modlitbách, aj tento večer, aj tu, keď sa ešte budeme modliť, ďakovať za milosť, ktorú máme. Amen. Za to, že nám Boh odpúšťa hriechy, že máme možnosť prísť do zboru, vyznať svoje hriechy, že máme možnosť prežívať pokoj zo zmierenia s Bohom. Niektorí o tom len hovoria alebo počujú, ale ja a ty, ak máme možnosť ho prežívať, ten pokoj zo zmierenia s Bohom, to je tá veľká milosť Božia. Keď prežívaš pokoj vo vnútri, zo zmierenia s Bohom, prežívaš ho. Dokážeš sa k tomu dostať? Ďakujem za túto milosť. Amen. Som vďačný Bohu za naše deti, že môžu počuť slovo Bože kázané v cirkvi. Ja som chodil iba do tradičných zhromaždení, keď som bol dieťa. Nemala som tu milosť. Oni majú. A naše, aj vaše. Amen. Ďakujeme Bohu za to. Amen. Ďakujeme za zdravie, ktoré máme. Amen. Aby nás Boh hradzoval stále viac. Aby mal dôvod s radosťou nás chrániť pred chorobami. Ďakujeme mu za zdravie, ktoré máme. Sláva pánovi za to, že jeho srdce horí za nás, že sa za nás neustále prihovára. A že jeho duch je v nás a chce nás rozhorliť. O pánovi bolo napísané v Božom slove, že horlenie za tvoj dom ma trošičku rozpaľuje. Že čo to tam je? Jak to tam bolo? Zožiera. To čo to znamená? Jeremiáš o je tom hovoril, že už som si povedal, prorok Jeremiáš, nebudem o tom hovoriť, ale vie to vo mne ako oheň, nemôžem to udržať, hovorí Jeremiáš. To je to hornie, ktoré zožieralo pána Ježiša. Viete, čo znamená, že horel, že tam bola vrúcnosť, že si uvedomovalo, čo ide. A keď dovolíme Duchu Božiemu, aby nás rozhorlil, aj my budeme horliť za Boží dom. Bude nám záležať na Božích pravidlách. Nebude nám to jedno. Nebude to také letmo, vnímané, ale bude to uprostred nášho myslenia, uprostred našej rodiny. A tam je to bezpečie, ktoré prislibuje Božie slovo, že ten, kto mňa poslucha, bude prebývať bezpečne a bude mať pokoj od strachu zo zlého. Takže dovolme Duchu Božiemu, aby nás zapálil, aby nás rozhodl za Boží dom. Boží dom sú naše rodiny, ktoré patria do církvy. Boží dom je, keď sa tu nás stretneme. Amen. Nech horlia naše srdcia pre Krista. Sláva Bohu sláva Bohu za to, že sa za nás prihováral a prihovára. A horli za nás. Myslíte, že už dnes menej horli za dom? Už to horlenie má menšie, pán Ježiš povie, a už sa horli, čo bolo treba. Už ma to horlenie za Boží dom nezožiera. Myslíte, že, že ne, takto? Tu je napísané, že sa prihovára nevysloviteľnými vzdychaniami. Tam je to horlenie za Boží dom. On horlí za svoj dom. To je ako trener na lavičke nejakého družstva, ktoré potrebuje povzbudenie. Oni tam tak sedia, no, tak dáme gol, dáme, nedáme, nedáme. No, tak človek. Aj kontumačte sa možno dá vyhrať. Alebo Rim tiež nie je zlý výsledok. Pán hovorí, to nemôžeš, ty musíš vyhrať. Nemôžeš dostať gol, nemôžeš podceniť supera. Musíš bojovať za svoj život. Postav sa, bojuj, modli sa, pracuj. Buď silný vo svojich súženiach. Buď silný v odporu proti, v odporu proti, proti nepriateľovi. Lebo také isté súženia stretávajú všetci bratia a sestry na celom svete. Musíš sa postaviť a bojovať za svoj život. Amen. Na modlitbách byť vrúcný pre Boží dom, pre Božie veci, aby si horil za pravdu Božieho slova. Aby som mal, a ty, aby sme mali pokoj zo zmierenia s Bohom aj tento piatkajší večer, aj tieto veľkonočné dny, aby sme boli poslami Božími, aby sme boli soľou, ktorá má sláň, ktorá má príchuť, aby ľudia videli Krista. Amen. Tak poprosím, postavme sa a modlíme sa teraz. Hovoríme teraz my k Bohu. Sláva ti, Páne. Kľudne môžete pozrieť hlas modlitby, aj viacerí sa môžeme modliť. Modlíme sa teraz.